Dobrý deň, dnes by som chcel zverejniť ďalšie video, ktoré sa týka vyšetrovania znalca RNDR Tomáša Tóta z Nitry, kde vypracoval falošný znalecký posudok, kde tento znalec pri obhliadke nášho domu nedal fotografie do znaleckého posudku, ktoré si sám vyhotovil, a pri tomto bola aj konajúca sudkyňa Ľudr Priesolová z okresného súdu Žilina. Čiže z môjho pohľadu sa tu jedná o organizovaný podvod vo vyšetrovaní, ktorý vyšetroval vyšetrovateľ Šabo z ORTZ Žilina pod spisovou značkou ČSV ORP 158/1 vis/2024. No, tento vyšetrovateľ opäť postupoval rovnakým spôsobom, že vypočul podozrivú osobu, ktorá vypovedala v tejto veci, ale vo výpovedi sme sa vôbec nedozvedeli, že z akého dôvodu tam tie fotky chýbajú. Na čo som písal aj sťažnosti, keď som si dal v inej veci poslať spis od právnika, ktorého som odvolal, a zistil som tam samé klamstvá a podvody, tak som si to už prezeral všetko. No a tu som, keď som si prechádzal ten znalecký posudok, a kde som vtedy bol v tom čase pri tom, keď znalec Tóth vyhotoval fotografie, tak som videl, že si to fotí. Ale ten znalecký posudok tie fotografie neobsahoval. No, taktiež znalec prišiel robiť obhliadku po vyše 5 rokoch, kedy všetky tieto veci ako dážď, ľadovec, sneh kompletne vám vyčistia strechu, keď v roku 2015 súd zakázal vykurovať rodine Bučkovej tuhým palivom. Hej? No a toto zadimovanie sa začalo opäť diať, nakoľko Bučková predala svoj dom a sťahovali sa tam noví majiteľi. Ja som presne na toto čakal a som presne vedel, čo sa stane, že keď ten dom predajú a začnú noví majiteľia kúriť. Som presne vedel, že budem podávať trestné oznámenie na znalca kvôli falošnému znaleckému posudku. Ale oni presne vedia, títo znalci, kedy majú prísť, to už sú dopredu dohodnutí znalci. Dopredu sú to dohodnutí znalci, ktorí vás oklamú, sú zaplatení za to zrejme, lebo v prípade, že by fotografie, kde som ich dal, tu sú fotografie, hej, že by takéto fotografie boli v znaleckom posudku. Toto je fotografia, ktorú si robil aj znalec, do posudku nedal, hej. No a takto. A všetko v dome. Tak nejaké tie videá ste už videli, ako kurili, ako nám ten dom išiel do okien. No a v takomto prípade súd by si nemohol dovoliť vyniesť rozsudok, že nám neznečisťujú dom sadzami a nezadimujú. No ale znalec vedel presne, ako to urobiť. Títo znalci presne vedia, ako majú postupovať, aby znalecký posudok nebol v prospech žalobkyne. To už sú dopredu dohodnuté veci. No a tuto Slaninková
Tá len popisuje, ale nikde nepopisuje, že prečo nebola vypočutá poškodená Anna Kubištíková, ktorá je hlavná poškodená, ktorá dýchala 20 rokov tento dym vo vlastnom dome. Čiže opäť sú to len naše právne predstavy a naše právne názory. A zrejme by bolo nehospodárne a neúčelové vypočuť poškodenú. No Dudíková taktiež všetkými možnými spôsobmi, lebo na toto som sa hneď musel ohradiť, na tento podvod, čo tu napísal, tvrdenia oznamovateľa, ktorý po pravoplatnom skončení civilno-sporného konania napadá a spochybňuje postup a závery znalca, nie sú kvalifikovaným dôkazom o údajnom, nepravdivom a zmanipulovanom odbornom vyjadrení znalca, ale ide len o jeho laické a subjektívne názory. No, táto psychopatka skorumpovaná, oznamovateľ mal preukázať chybnosť záverov znalca alebo iné nezrovnalosti týkajúce sa z odborného vyjadrenia v civilnom právnom spore, avšak tieto skutočnosti môžu byť objektivizované len takým dôkazom, ktorý bude mať rovnakú odbornú a výpovednú hodnotu, ako je odborné vyjadrenie znalca, a nie iba laické subjektívne závery, ktoré neobstoja. Ty špinavá, hnusná, skorumpovaná. Svojej materi môžeš sypať popol na hlavu a svoju mater si môžeš zavrieť do údiarne. Orgány činné v trestnom konaní nie sú oprávnené hodnotiť a posudzovať zákonnosť súdneho konania. Jasné, ja ani nekážem, aby mali posudzovať rozsudky, ale spôsob, akým to znalec Todt prezentoval. Kde sú fotografie zo znaleckého posudku? Postup a rozhodnutia. Vyšetrovateľ v ďalšom zdôraznil, že v danej veci tiež absentuje úmysel. Teda aj keby došlo k pochybeniu zo strany znalca pri vypracovaní odborného vyjadrenia, čo v tom prípade nebolo preukázané, ty špina, nebolo preukázané. Plný dom sadzí, strecha odsadzí, nedodržané odstupové vzdialenosti, dom plný dymu. Na čo sú svedkovia, ktorí neboli vypočutí, kde ste porušili trestný poriadok a trestný zákon. Moja milá, automaticky táto skutočnosť nezakladá spáchanie prečinu nepravdivého znaleckého posudku. No, tu vidíte jasne, jakými všemožnými spôsobmi títo podvodníci z okresnej a krajskej prokuratúry konajú. Čiže my dom plný sádzí a furt tu vypisujú, a že sú to len naše predstavy a že naše laické predstavy a naše laické názory. Že by teba nešľak trafil do rana. No a potom ide ďalšia podvodnička za tým, to je krajská prokurátorka Dudíková, ktorá opäť, ako vo všetkých podvodoch, ktoré narobila ona pri vyšetrovaní, opäť nepoukazuje na nič, že bez vypočutia svedkov poškodených rozhodujú tu, potichučku sa tu prerába kúrenie, na čo mi napísala aj v mailovej komunikácii nový majiteľ. Hej, tu je dôkaz o zadymení, moje laické predstavy, tu je zápis, policajti tu boli, dňa 17.10.2024, opäť zadymený dom. A títo policajti, keď to prišli, povedali, že to nebudú riešiť. Ja hovorím, v poriadku, neriešte, treba sa napísať na papier, nebudete riešiť, podpísať sa pod to. A zrazu sa obvára tie policajti na päte a spísal záznam o zadymení. No, takže takéto podvody sa tu dejú na prokuratúre. Pravdy bežný človek sa tu nevie dovolať,
proste ťa oklamú, oni si vypisujú slohové práce, litanie, ale vyšetrovať sa nevyšetruje nič sa nevyšetruje, nič sa nevyšetruje. No a ešte jedna vec, tu popisujú, ako prebiehalo celý ten postup znalca. Čiže náš právnik, to bol právnik samec, bol v dome aj s bútorom, právnikom. No a keď vyšli vonku z dverí, ťažká objímačka, úsmevy. Takže ja už som presne videl, keď som ich pozoroval spoza domu, presne ako to všetko dopadne. Mamka sa na mňa pozrela, keď som jej to povedala, kývla len plecami. No, to bolo jasné, že tento spor prehráme. No a všetko bolo dopredu dohodnuté. Zrejme si nášho znalca kúpila Bučková, alebo to už zariadila Mičianová, alebo tá vie pre svojich príbuzných vybaviť rozsudky na okresnom súde a krajskom súde. To je úplne normálne, že Mičianová má takéto konexie cez svojich smerákov, že rozsudky a znalci sa tu kupujú. No a skutočnej pravdy sa tu človek nedovolá a musí dýchať dým vo svojom vlastnom dome, kde dom bol pod vodom skolaudovaný suseda a ani v tomto prípade sme sa nedovolali pravdy, nakoľko opäť uradovala podvodnička Dudíková. No tu máme nejaké fotky, sa môžete pozrieť, jedna fotka, nikde špajza, druhá fotka. Vidíte tú vzdialenosť odstupovú, ako postavili dom? To neexistuje nikde, iba v Rudine. No. Tu vidíte presne, strecha je čistá, po 5 rokoch prišiel fotiť strechu. No a tu je dom vedľa domu postavený. A krásne nám pozerajú cez okná oproti našim oknám všetky a pozerajú mi do chalupy. No, hej, sem je vyfotené zrovna to okno oproti oknu, ale tam sú dve okná, je to z takého uhla fotené, že tam sú dve okná oproti nášmu jednému oknu. No a tu je kuchyňa vyfotená, steny, ale stále špajzu tam nikde nevidím. Hej, no. A tento znalec v znaleckom posudku tvrdí, že stúpal biely dym. Ja som žiaden biely dym nevidel stúpať, nikde. Z komína. Takže takto prebiehal znalecký posudok, podvod, jak Sevíňa, človek 20 rokov vypisuje, že mu zady a normálne vás na blázna obratia. A tieto sekťačky a podvodničky z okresnej a krajskej Žilinskej prokuratúry, na ne si treba dávať veľký pozor a dôkladne všetko pozerať, čítať po nich, lebo fakt, ak sa mi podarí jedna vec, tak všetko zverejním, že sa im budú točiť hlavičky z tohoto. Uvidíme, ako dopadne jedno stretnutie. Ak sa mi podarí, tak bude show must go on. To by bolo asi všetko.